Zdravie je prvý krok ku šťastiu. Vitajte v univerzitnej nemocnici Martin. Nemocnici, ktorá sa za vyše 100 rokov svojej histórie vypracovala na centrum excelentnosti s národnou a medzinárodnou reputáciou. Univerzitná nemocnica Martin je jednou z najväčších a najvyťaženejších nemocníc na Slovensku. Našou misiou je poskytovať excelentnú zdravotnú starostlivosť, kde na prvom mieste je človek pacient, a to s podporou vedy a vzdelávania na svetovej úrovni. Naše služby poskytujeme prostredníctvom 838 lôžok, z ktorých je 110 intenzívnych. V liečbe využívame 26 operačných sál. Univerzitnú nemocnicu Martin ročne navštívi viac ako 270 000 pacientov, ktorým sa venuje viac ako 500 lekárov, 1200 sestier a iných zdravotníckych pracovníkov. Poskytujeme starostlivosť pacientom, ktorým iné nemocnice už nedokážu pomôcť. Disponujeme viacerými technológiami ako jediné zdravotnícke zariadenie v regióne, čo nám umožňuje určiť diagnózu rýchlejšie a liečiť pacienta menej invazívne. Disponujeme nielen najmodernejšími technológiami, ale zamestnávame aj úzko profilovaných špecialistov s bohatými skúsenosťami. V univerzitnej nemocnici Martin poskytujeme komplexnú starostlivosť pre všetkých pacientov, od nedonosených novorodencov po najstaršiu vekovú kategóriu. Pre potreby pacientov slúžia špecializované pracoviská, onkologické centrum, transplantačné centrum. Vážne ochorenia ako rakovina, ochorenia srdca, pľúc, neurologické ochorenia sú liečené tu pre vysokú odbornosť a skvelé výsledky nemocničných klinických tímov. Poskytujeme špičkovú starostlivosť budúcim mamičkám, predčasne narodeným a kriticky chorým novorodencom. Sme centrom pediatrickej medicíny pre celé severné Slovensko. Pacientom pomáha navrátiť zdravie ortopédia, estetická a rekonštrukčná chirurgia, tvárovo-čeľustná chirurgia, chirurgia hlavy a krku, hrudníková chirurgia a urológia. Odbory ako neurochirurgia, oftalmológia, rehabilitácia uplatňujú najnovšie poznatky medicíny, posúvajú možnosti diagnostiky a liečby a dosahujú stále lepšie a lepšie výsledky. Skvelé liečebné výsledky sa opierajú o rýchlu a presnú diagnostiku, využívajúcu najmodernejšie technológie. V spolupráci s Jeseniovou lekárskou fakultou vychovávame budúce generácie lekárov, sestier a ďalších zdravotníckych pracovníkov nielen pre Slovensko. Naša fakulta je vyhľadávaná študentmi a lekármi aj zo zahraničia. Neustále posúvame poznanie a možnosti modernej medicíny. Sme hrdí na to, na akej vysokej úrovni poskytujeme službu pacientom a ich rodinám, pretože nám na nich záleží.